Druhý príklad, tu máme White princesku, ktorá má rovnaký princíp. Lenže, ako môžete vidieť, tak listy sú dosť veľkú túto časť, ktorá obopína stonku, dosť zložité odrezať. Moja rada je najpraktickejšie urobiť toto. Vyberiem si, kde chcem rezať. To urobiť tu, lebo je to proste asi najpraktickejšie. Ostanú mi dva hlavné listy, ktoré sa môžu pekne rozrastať a vidím tu korienky, ktorými sa môže pekne zakoreniť vo vode. Ale tento list mi blokuje. Ale ja ten list chcem nechať, bola rastlina silnejšia a mohla lepšie rásť. Urobím jednoduchý ťah. Tak, stonku si takto pekne očistím z jednej strany, aby som ju pekne videl a aby som mohol zachovať list. Táto jemná rana, ktorá tu vznikla, sa zahojí na tom liste, môže pekne pokračovať ďalej. Tak to robím na jednej strane, takisto to robím aj na druhej strane. Keď to má takto krásne očistené z jednej strany aj z druhej strany, mám pekný výhľad a viem, pokiaľ môžem rezať. Teraz začať rezať. Začnem rezať zase korienkami, aby som nepoškodil listy. Tento list musím ísť veľmi opatrne, lebo keď zarežem príliš hlboko, tak ho odrežem. Aby sa mi to otváralo, aby som nezachádzal príliš hlboko. Máme hotovo. Toto máme krásne odrezané. Je to krásny, rovný, čistý rez, ktorý nechám takisto zaschnúť, ako aj pri Philodendrone Beauty. Uvidíte, tu som aj do ňoho zarezal, ale to nevadí, lebo zvyšok listu drží krásne. Rastlinka môže pokračovať rásť.